Po pár mesiacoch sa projekt opäť posunul ďalej. Uvidíme, aké výzvy nám prinesie zimné obdobie. Verím, že bude to všetko pozitívne. Budeme pokračovať. V projekte novej nemocnice sa nevenujeme len samotnej výstavbe objektov, tvoríme ďalší paralelný svet inovácií, procesov a moderných zdravotníckych technológií. Už dnes sa detailne zaoberáme rôznymi zdravotníckymi a informačnými technológiami, ktorých úlohou je vytvoriť systém, v ktorom sa bude pacient cítiť zorientovaný, bude sa cítiť bezpečnejšie a informovanejšie a zároveň zdravotnícky personál bude môcť svoju prácu vykonávať efektívnejšie. Ako môžete za mnou vidieť, stavebný ruch nám výrazne pokročil a zosilnil. Od procesu zakladania sme sa posunuli na oboch stavebných objektoch, aj na južnom, aj na severnom. A momentálne teda zhotoviteľ pracuje na betonážnych prácach hlavných nosných konštrukcií, to znamená zvislé a vodorovné konštrukcie stavby. Momentálne zhotoviteľ pracuje na zvislých a vodorovných konštrukciách na prvom a druhom nadzemnom podlaží, ako na južnom, tak aj na severnom objekte. Máme hotové a vybetonované v podstate podzemné podlažia na oboch stavebných objektoch, to znamená tretie, druhé a prvé podzemné podlažia sú plne vybetonované. Následne v podstate ďalším takým väčším míľnikom stavby je zhotovenie transfer dosky, to znamená stropnej dosky nad druhým nadzemným podlažím, od ktorej sa nám už bude vlastne objekt ťahať smerom do výšky v X-kových podlažiach. Už dnes sa detailne zaoberáme rôznymi zdravotníckymi a informačnými technológiami, ktorých úlohou je vytvoriť systém, v ktorom sa bude pacient cítiť zorientovaný, bude sa cítiť bezpečnejšie a informovanejšie a zároveň zdravotnícky personál bude môcť svoju prácu vykonávať efektívnejšie.
V novej nemocnici sa môžeme tešiť na niekoľko inovatívnych prvkov, a to nie len takých tých typických zdravotníckych technológií, ale aj inovácií v iných oblastiach, ktorými sú napríklad automatizovaná logistika. Automatizovaná logistika bude zložená z takých dvoch nosných celkov. Jedným z nich je inovatívny automatizovaný skladový systém a druhú časť tvoria automaticky navádzané vozidlá, ktoré budú v podstate rozvážať rôzne komodity po areáli nemocnice. Medzi tieto komodity patrí napríklad bielizeň, strava, inštrumentárium, lieky. Inštrumentárium bude opatrené čipmi a tie nám v podstate umožnia sledovať inštrumentárium a jeho polohu v celom areáli novej nemocnice. Dôležitou súčasťou automatizácie novej nemocnice bude aj samotná automatizácia lekárenských a laboratórnych procesov. Čo sa týka nemocničnej lekárne, snažíme sa prinášať riešenia, ktoré umožnia automaticky pripravovať vybrané cytostatické liečivá, vybrané infúzne roztoky a centrálne pripravovať jednotlivé denné dávky liekov pre hospitalizovaných pacientov. Čo sa týka automatizácie, aj v oblasti lekárenstva budeme pokračovať rovnakým spôsobom a budeme nadväzovať na automatizáciu pracovných liniek, ktoré už dnes máme v našej nemocnici.
Niektoré riešenia budú orientované na pacienta. Chceme dosiahnuť to, aby sa pacient cítil v systéme zorientovanejší, aby sa cítil bezpečne a bol informovaný. A práve preto sa mu snažíme vytvoriť priestor, kde natrafí na množstvo nástrojov, ktoré mu výrazným spôsobom pomôžu na tej jeho ceste našim zariadením. Medzi takéto nástroje patria napríklad interaktívne kiosky, navádzacie či vyvolávacie systémy, ale napríklad aj pacientský portál vo forme pacientskej aplikácie. Dôležitou súčasťou novej nemocnice bude aj simulačné centrum. Jeho výstavba prebieha už dnes na stavbe a my sa paralelne zaoberáme procesným riešením tohto simulačného centra a zároveň aj technologickým vybavením.
Akcelerácia v zmysle dohody, ktorú sme podpísali, nás posúva. Celý tím pracuje veľmi intenzívne na tom, aby sme všetky ďalšie milníky plnili tak, ako sú v harmonograme, tak v fakturačnom, ako aj realizačnom nastavení.